Marián Kočner, list Ficovi. Robo, dávno už som mal byť vonku a ja stále hníjem v lochu. Dali ste si amnestie, tak aj pri mne pohnite sa trochu. Všetci ste sa očistili, tak ma prosím neserte, k 363 sa okamžite všetci poberte. Inak sa pýtam, prečo ma Susko nepustil ako Kováčika? Keď si pomyslím, ako Kováčik vonku žerie kaviár, až ma myká. Robo, ja žeriem žrádlo, ktoré človek vonku rozpučí. Asi si zabudol, aké nahrávky mám na kľúči. Ja keď pustím nahrávočky, to len budú trápasy. Každý druhý z tvojej bandy pôjde sedieť do basy. Robo, veď si povedal, že poznáš, kto zabil Kuciaka. No tak obetuj nejakého neschopného podliaka. U teba v trezore je nejedna moja minca. No tak ňou zaplať a hod to na nejakého Ukrajinca. To sa teraz hodí. Tvoje ovečky nenávidia Ukrajinu, no tak im tú vraždu daj, Robo, za vinu. Marián Brucho Kočner. Robo, robil som pre teba špinavú robotu a prišiel som o všetko. Aj o jachty. Tak ma neserte, lebo keď kápnem božskou, tak v spánku obseriete plachty.